Zdravím vás, kryptonové na mojom videu a na mojom kanáli. Kryptonové som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopr správach a novikách, ktoré nám prichádzajú na market. Bitcoin nás trošička straší, každý má nejakú tú paniku skrz toho, že Bitcoin proste nelití na mesiac. Bitcoin potrebuje troška korekcie, čiže nejako príliš veľmi stresy by som z toho nemal, hlavne skrz toho, čo dneska budeme ukazovať. Tie dáta sú myslím, si, že je celkovo dosť dobré, čo sa týka budúcnosti kryptomien, alebo teda minimálne bitcoinu, ak teda market, alebo teda ak S&P 500 market nejako nenaruší tento cyklus, tak by to mal byť úplne iný a šialený cyklus. Dobre, poďme sa teda pozrieť rovno na market, čo sa týka teda marketu, market cup je troška dole, 1,64%. Um, celkové volume je nad 115 miliard, čiže to je celkovo dobrá správa, halving nám prichádza už o, ne, o necelú chvíľku, alebo teda o necelý mesiac. Bitcoin na hodnote 68 760 dolárov, ITR 3 3500 dolárov čiže trošička menšia panika tie grafy nevyzerajú úplne najideálnejšie alebo teda nie najviac buliš ale máme tu predsa nejakých tých výťazov napríklad Mental tí majú správy, mám ich vybraté ale nebudú zahrnuté v tomto danom videu skrz toho, že proste spravím um, také osobitné altcoin video um, Bitcoin Cash SUI má takisto vynikajúcu správu a partnerstvo Agix, Pendle Fetch.de aj Ondo toto všetko je zahrnuté v správach alebo teda um, ten dôvod toho stúpania je tam predsa dosť znateľný a jasný aj vďaka tým správam, ktoré prichádzajú pre tieto dané projekty. ku shares takisto vyklesáva takisto kvôli problémom, ktoré teda majú, čiže takisto správy celkovo majú dopad na tieto dané koiny. NEAR, BEAM, Flare, FLOKY, Phantom, RUNE a tak ďalej a tak ďalej. Dobre. Poďme sa teda pozrieť na Bitcoin, čo nám robí Bitcoin. Bitcoin nám robí takú trošička väčšiu volatilitu. Práve o 13, alebo teda pred druhou sme vyleteli a prakticky sme si išli a našli tú hodnotu 71 700 dolárov a následne sme boli dumpnutí a kameň, obrovská jedna pádová sviečka. Neviem, že čo spôsobilo tento pád, zatiaľ som na to neprišiel. Neviem, hej, asi ten market je taký, že idem, nejdem. Zatiaľ to vyklesanie celkom a prirodzené, sme vždycky na tých daných hranicách, od ktorých sme chceli vidieť Bitcoin odraz, aby sme si teda dokázali vytvoriť nové all time high, zatiaľ ten uptrend nie je vôbec narušený, ak príde testovanie hodnoty aj 20 jednotky, tak by to malo byť úplne, ale úplne, čiže zatiaľ na daily a na weekly, daily 12 minúte nevidíme, a štatistikách, ktoré sme mali včera. Tie menšie timeframy sú negatívne naladené, hlavne teraz sme pod hodnotou 200, ale blížime sa k veľmi silnej supportovej línii na 45 minútovke 200. 200 sú stále veľmi dôležitá hodnota, čiže 68 tisíc dolárov a 67 tisíc dolárov. Ja som Patreonom o tom rozprával, že keď prepadneme práve cez tú úroveň 69 tisícky, tak po, každom, po každej tisíckej je prakticky teraz supportová línia. Čiže nejako stres by som z toho nemal. Skôr môžeme mať stres zo zajtrajška, hej, alebo teda štvrtok a piatok budú určite, alebo teda Bitcoin bude ovplyvnený práve aj tradičným marketom, čiže tam si dajte trošička baka, keďže prídu nejaké dôležité dáta, o ktorých som rozprával na začiatku týždňa a zajtra si predstavíme tie dáta ohľadom PCI, čiže toto všetko e, môžeme očakávať teda zajtra, uvidíme, ale zajtra by mal byť ešte volatilnejší deň ako dnes a dnes to bolo celkovo ako že toto je šialenstvo, nemám rád takéto pumpy a dumpy, ale predsa len volatilita to aspoň bola čiže dalo sa to vychytať na niektorých oldcoinoch Dobre, poďme sa teda pozrieť na dáta a štatistiky e, zaujíma nás teda že čo nám môže pomôcť, či shorty alebo longy shorty sú už teda naložený e, čiže 70 500 dolárov začne sa spúšťať šorty Tchau, a následne nás to vyťahne na šelené hodnoty, alebo teda určite by sme sa mohli dostať aj cez to predchádzajúce all time high. Úplný odpal a raketa by to mala byť práve nad hodnotou 73 400 dolárov, čiže longery to zase začínajú, shortery to začínajú zase preháňať, keďže proste každý očakáva, je potrebné fakt, že pre Bitcoin to väčšie vyklasanie. Dobre, ďalej nás zaujíma etf -ka, etf -ka, trošička slabšie volium, necelé 4 miliardy dolárov, total asset under the money takisto nie je príliš veľmi narástlo. Čo sa týka dní Zatiaľ tu máme teda plusové dni, čiže pondelok sme mali nakumulovaných zhruba nejakých 15 miliónov plus a následne dnes, alebo teda včera, 418 miliónov dolárov plus. Čiže toto všetko, aj keď Bitcoin zatiaľ teraz stagnuje a neukazuje svoje rožky, toto všetko bude nalievať sa len do pozitivity. Zase nemôžeme očakávať, že okamžite odstrelíme dekel, hej, tých 418 miliónov dolárov nie je málo, ale zase v tomto danom markete, kedy Bitcoin už faktže činí nejaké tie extrémne zaujímavé čísla, čo sa týka market capu 400, 400 miliónov dolárov, 418 miliónov dolárov, e, príliš veľmi s tým marketom e, nepohňa. E, je to celkovo aj znateľné aj e, vidno, e, 1,3 e, trilióna dolárov, čiže tam je do toho naliaté celkovo dosť dobre. Ehm, alebo teda bilióna. Dobre, čo sa týka etf -ok, tak odliv bol zase stále najväčší práve vždy a celkovo dosť extrémny. 5000, necelých 5000 bitcoinov odišlo z GBC-čka. Konečne sa nám rozbrehá iShares, čiže BlackRock 2000, 2323 bitcoinov bolo tam nahrnutých a takisto Fidelity 3694, čiže myslím si, že tu navidíme stále lepšie a lepšie dáta. Dobre, ak a ako som hovoril, je trošička panika na markete a to hlavne skrz toho, že viacero entít, ktoré tu prakticky neboli alebo teda nefungovali od roku 2010, tak začali robiť nejaké tie transakcie. Čiže, čo sa prakticky deje je, a ako som hovoril, niektorí minery, ktorí boli v úplnom začiatku Bitcoinu, mali extrémne dobre chvíľky a to minimálne skrz toho, že ťažili 50 Bitcoinov za jeden vyťažený blok. Vtedy ste vyťažili blok aj na obyčajnej grafike, teraz grafika, grafika akurát vám tak odpali celý byt a nevyťažíte vôbec nič. Um, čiže čo sa stalo je, že nejaká entita nevieme kto, či je to nejak, nejaká jedna osoba, alebo fakt, že nejaká entita, spoločnosť, previedla 2000 bitcoinov na jednu peňaženku a rozpráva sa o tom, že tieto bitcoiny boli predané cez OTC Market. S tým, že tam je, akože ja v tom ani ne, nevidím prvý veľký problém, ale tu na v tomto článku a celkovo každý o tom rozpráva, že proste tieto veľa sa zobudili a nie sa čomu čudovať, keďže vtedy, keď vyťažili ten bitcoin, tých 50 bitcoinov, tak ich zárobok bol zhruba nejakých tých 600 dolárov, oni to nedampli, ale teraz tá investícia celkového počtu tých bitcoinov, tých 2000 bitcoinov, vtedy predstavovalo, hej, 600 dolárov, čo dne je málo, hej, ale zase teraz z toho majú zhruba nejakých 140 miliónov dolárov a to už je veľmi pekný apartmánik, niekde, hoci kde, kde len chcete. Um, čiže práve preto viacerí rozmýšľajú nad tým, že tie veleriby, ktoré neboli aktívne, sa teraz zobudzajú a nie je to prvý prípad, hej, keďže sme videli už aj veleribu, ktorá previedla 6 miliard e, dolárov v hodnote bitcoinu na peňaženky, alebo teda asi teda to rozložila medzi tri peňaženky a Arkham robí bežne také tie analýzy, že viacero veľa rýb a nečinných peňaženie, ktoré fungovali v roku 2010 sa zobudili a to môže spôsobovať selling pressure. Akože, áno, OK, hej, zase prišiel nový tok bitcoinov. Zase nemôžeme očakávať, že proste aj tí ľudia, ktorí majú teraz na komerný bitcoin, nebudú ho nikdy predávať. Jej proste nejaká veľeryba sa zobudila. A či to bolo predané na OTC marketu, ako na OTC markete, akože je taká špekulácia, ale či to vážne predali alebo len previedli na jednu peňaženku, aby to mali celkovo pokope a aby proste si prešli ten security check, ktorý hej, proste treba stále robiť. A plus staré peňaženky tým hrozilo, že by mohli byť ľahšie, ľahšie, oh, mani, alebo teda že by na nich mohol byť vyvinutý útok skrz toho, že nie všetky splňali tie ten bezpečnostný progres, ktorý nastal teraz na terajších peňaženkách. Čiže práve preto viacero veľryb, tí, čo sa zobudili po desiatých rokoch, tak nie každý predáva. Robí proste transakciu, ale tá transakcia môže znamenať, že z nejakých paper wallets, čo mali niekde len také vytvorené, hoc aké, proste to prenášajú niekde do oveľa bezpečnejších rúk, ten hardwareovú peňaženku alebo hoc kde inde, kde fakt, že tá bezpečnosť sa posunula z roku 2010 na úplne inú úroveň. Čiže ja by som z toho príliš veľké stresy nerobil a skôr by som sa zameral na, tie, na to, čo nám ukazuje market, čiže buy the deep, práve v týchto daných situáciách je proste asi teda úplne najideálnejší a pozerať sa na vykúpenie, lebo tento cyklus je úplne iný ako predchádzajúce a spievali sme o tom a spieva sa o tom stále viac a viac a proste inštitúcie nám tu jednoznačne ukazujú, že aká je tu story, hej, pozrite sa kedy a kde prišlo MicroStrategy a aký obrovský velikán je prakticky BlackRock, čiže short term holders uh, whales, čiže veľa ryby. Aký nárastuje investícií do Bitcoinu, hej? Čiže 93 miliard dolárov zaujalo, uh, zaujal kryptomarket, alebo teda Bitcoin uh, konkrétne. No, nie čisto Bitcoin, ale takisto aj altcoiny, čiže my tu nemáme preduž veľmi na čím špekulovať, lebo tie inštitúcie už sa im otvorili dvere. A či si nájdú cestičku tak ako MicroStrategy priamo na nákup Bitcoinu priamo, alebo si to nájdú cez uh, rôzne ETF, -ka. je to úplne jedno. Aj tie etf budú musieť vykupovať Bitcoin, ak tam ten záujem bude. A je očividné, že tam ten záujem jednoznačne je. Čiže tu na nemáme príliš veľmi čo riešiť. A plus, ďalšia dodatočná správa, pozitívna správa je, že likvidita uh, proste ide úplne na nulu a to je, alebo teda na burzách a to je dosť veľký problém. Hlavne teda uh, problém pre tých, ktorí nemajú Bitcoin ale je to vynikajúca správa pre všetkých z nás, ktorí máme nejaký ten Bitcoin z toho, že keď sa nerozhodnete ani vy, ani ja, ani nikto z nás proste predávať pri hodnote 70 tisíc dolárov, tak očividne, keď tam bude ten obrovský záujem, tak Bitcoin začne pomaličky stúpať a Bitcoin akože on, on je taký, hej, že oldcoiny proste niektoré oldcoiny, mimcoiny proste vystrelili tisícky percent lenže Bitcoin má trošička iný market cap a ono sa to nezdá, fakt, že ono sa to nezdá z toho krátkodobého pohľadu že Bitcoin ide nejako na mesiac ale on ide na mesiac. Keď, keď si všimnete tú weekly sviečku hej, a na to, aký má Bitcoin market cap, tak my ideme riadne rýchlo smerom hore. Čiže tá korekcia je len dobrá pre všetkých z nás, pre všetkých z nás, ktorí chceme vidieť Bitcoin oveľa vyššie a po prípade ešte tam šupnú nejakú tú investíciu, či už do Bitcoinu alebo do odkonov. Čiže e, ja v tom nejako príliš veľké negatíva nevidím. E, Celkovo fakt, že e, akumulácia je v plnom prúde, čiže akumulácia adries e, alebo teraz záujem o akumuláciu, ako sa môžete všimnúť, nové peňaženky sú enormné, takisto aj etf tam záujem je stále na úplne šialenej krivke, dokonca šialenejšia krivka, ako má prakticky Bitcoin a hej, zásoba Bitcoinov na burzách je stále menšia a menšia. Čiže uh, už len z toho takého krásneho logického hľadiska uh, tam sa nemáme príliš veľmi na čom popáliť. Dobre, takisto, veľa ryby, veľa ryby kumulujú, tu je taký trošička článok, že oni vyťahli len jednu vec. Keďže máme tu veľa ryby, ktoré majú na svojej súvahe 1000 až 10 000 bitcoinov a tu kumulácia je jednoznačná. 7 miliard dolárov naliali za posledných zo pár týždňov, alebo teda za 7 týždňov mám taký pocit, že naliali fakt, že enormné prachy do tohto daného marketu. Čiže toto je celkovo pozitívna správa, ale sú ešte aj väčšie peňaženky, čiže od 10 tisíc do 100 tisíc bitcoinov a tie sú v predajoch. Hej, čiže včera som to, neviem, či som to včera ukazoval, len to pripomínam, že proste ešte väčšie vele ryby, ako sú tieto, majú dump, hej, čiže zase tu vyťahli len to pozitívne, čo chápem, hej, keďže sme v pozitívnom čase, ale treba dávať trošička aj také reálnejšie dáta, lebo aj kvôli tomu možno nevidíme aj odstrel na bitcoine, lebo keď veľe ryby začnú a nepredávajú, tak by sme mali jednoznačne vidieť odstrel. A práve preto to nie je až taký problém vidieť to, čo sa deje práve teraz. skrz toho, že tu máme predsa len nejaké veleriby, ktoré e, aj kumulujú, ale zase máme tu nejakých väčších hráčov, ktorí postupne e, sa možno zbavujú svojich pozícií. E, takisto, hej, proste, e, toto sú takisto veľryby, hej, ktorá vyprázdnila prakticky 6 miliard, alebo teda presunula 6 miliard do troch rôznych peňaženiek. Je to možno príprava na práve e, odpredaj, čiže myslím si, že je to taký ten normálny cyklus marketu a zase môžeme byť radi, že sú tu ľudia, ktorí, alebo sú tu entity, ktoré nakupujú a ve obrovské veľa ryby a takisto aj predávajú. Lebo potrebujeme tu mať živý a čerstvý market, potrebujeme tu mať tú volatilitu, potrebujeme tu mať to volium, aby to tu celkovo žilo. Plus ďalšie dodatočne pozitívne správy je, že Morgan Stanley ten očakáva, že na svojej platforme spustia bitcoinové etf do dvoch týždňov. Prečo je to skvelá správa? Skres toho, že Morgan Stanley má, má alebo teda klienti Morgana Stanleyho, alebo ktorí využívajú jeho platformu, majú zhruba nejakých 1,5 trilióna dolárov, to už je celkovo také trošička väčšie mno, množstvo peňazí a následne ak na práve tejto danej platforme od Morgana Stanleyho bude možnosť nákupu bitcoinových ETF-ok, -ok, možno klienti začnú viac investovať do bitcoinu, alebo teda možno začnú investovať do bitcoinu no a následne bude to ťahať bitcoin smerom hore skres toho, že tie ETF-ka musia aj reálne nákupovať ten bitcoin. Následne tu máme dokonca aj nový model, ktorý možno, oni to už berú ako hotovú vec, v Hongkongu Zrá to tak, že možno sa spúste bitcoinové ETF, ktoré budú in-kind, nie in-redemptions. Aký je rozdiel medzi týmito danými bitcoinami, je, že v Amerike majú in-kind in Redemptions a in, Redemptions, áno, s tým, že oni sú. Prakticky, keď predáte bitcoin, alebo keď predajú bitcoin, musia, uh, alebo keď, keď sa zruší, alebo teda niekto predá to ETF, musí sa prakticky okamžite odpredať bitcoin. Kdežto pri Inkind, uh, tam nemusí byť také, že nie, tá platforma nemusí dumpnúť ten bitcoin, ale prakticky hej, len vyplatí klientov. Čiže to je to dobré, že nemusí byť dodatočný odpredaj na bitcoine. Zase, myslím si, že uh, toto je oveľa pozitívnejšie, ten, ten Inkind. Uh, Bitcoin itf sú oveľa pozitívnejšie skrz toho tlaku, že proste by to malo narastať. Čo budú spôsobovať, alebo čo by mohli spôsobovať je menšiu volatilitu na markete, čo niekto to vidí ako dobrú vec, ja príliš veľmi nie, ale na druhej strane, ak by všetky etf boli práve in-kind, tam by mohlo sa zaseknúť, zaseknúť fakt, že tá volatilitka, čiže to by bolo možno celkovo dosť problém. Dobre, azijský market, celkovo obrovský, vynikajúca správa. Dobre, ďalšie zaujímavé správy sú je, že Greg Gensler dostáva nakladačku od kongresu, zase on je tam, mám taký pocit, že kvartálne, raz za jeden kvartál, kedy vysvetľuje, alebo kedy sa opýtajú v kongrese X kvantum otázok a teraz mu konkrétne začali nakladať na Ethereum, keďže nevie sa vyjadriť, že či Ethereum je, alebo nie je security, ako ho vlastne on považuje a zase dostáva tie otázky, že nech sa teda vyjadri. Taká tá klasika u Gary'ho Genslera je taká, že on sa nevyjadri nikdy priamo a proste hej sa vysmieva tým kongresmanom e, do tváre, čo hej, mňa by asi tam porazilo, kebyže som kongresman a toto robí týpek, ale proste zase z neho nič nevybili, nič jasné z neho nevypadlo, nevypadlo z neho e, to, že či e, je alebo nie je security a e, následne aj viacerí kongresmani vyjadrili také znepokojenie, že je úplne trošička neférové a trošička blbé, že e, jedna entita, ako Sisičko, alebo teda konkrétne čisto Gary Gensler má takú moc nad e, úplne jedným celým sektorom, čo je pravda. E, niektorí ale vidia pozitívne tie e etf a práve preto Fidelity e, postúpila ďalší krok dopredu, čo sa týka spotového etf a podala žiadosť cez S-jednotku prakticky dnes e, na SEC, že chcú mať ETF e ETFko, etf ktoré by teoreticky mohlo byť schválené ešte tohto daného roka, aj keď veľa ľudí to tak tak priaznivo nevidí, ale napríklad eh, Grayscale tí vidia obrovskú príležitosť práve na spotovom eh, ETF-ku a e ETF-ku a vidia aj to, že by sa to mohlo celkovo schváliť. Viacerí analytici považujú schválenie e ETF-ok -ok za nie veľmi možné v tomto danom roku, ten progres je úplne iný ako pri bitcoinových ETF-kách, ale myslím si, že časom sa to spustí a je len otázka času, kedy BlackRock a ostatné spoločnosti začnú podávať žiadosti a začne byť taký istý vyvíjaný tlak na SEC a na Gigiho, ako bol práve vyvíjaný pri bitcoine. Čiže toto by boli také tie vynikajúce správy, o ktorých som chcel informovať. Ja vám zatiaľ prajem veľmi pekný večer. My sa vidíme v ďalšom videu a čaute.